Moje meno je Tatiana Cárová, som školiteľka a lektorka. Dnes by som vám rada niečo porozprávala o mojej obľúbenej téme, a to je rastové a fixné myslenie. Nielen to, chceme porozprávať aj niečo o sebe. Narodila som sa vo februári roku 85. Bola som teda zimné dieťa a nielen to, bola som veľmi soplavé dieťa. Moja mama z toho bola dosť na nervy, pretože stále som nedobre spala. Tým pádom ani ona nemohla spať. No a čo robila, ako sa snažila situáciu zachrániť, je, že ma balila ako cibulu do veľa vrstiev a keď ma išla von kočikovať, tak ma ešte strčila do takého veľkého modrého fusaku z ovčej vlny. Takto ma kočikovala celú zimu, aj na jar a pomaly aj v lete. Babušila ma. Myslela si, že som zimomrava, lebo vtedy ešte nevedela, že budem trpieť alergiami neskôr. Toto mi zostalo. Nielen tá alergia, ale aj to, že som si o sebe myslela, že som zimomrava. Celý život ako malé dievča a ako tínedžerka som vyhľadávala teplo. Napríklad si pamätám, že keď sme sa presťahovali do chladného domu pri Bratislave, krásny, priestranný, ale veľmi chladný, tak som sa večer vyvárala v horúcej vode, až kým som nebola červená a chrumkavá, aby som to zvládla. Aby som sa pripravila na tú noc, čo príde. Rovnako, keď sme išli s kamarátmi sa kúpať v lete, tak ja som bola jedna z tých, ktorá vždy čakala, kedy to jazero alebo ten bazén sa oteplia na takú teplotu, ktorú budem zvládať. Moje presvedčenie, že som zimomrava, ma nejako netrápilo. Žila som si spokojne a zababúšenie až do momentu pred 7 rokmi, kedy do našej kamarátskej skupiny prišli dvaja kamoši s takýmto návrhom. Poďme sa otužovať do jazera. Bol vtedy september, takže už začínalo sa z leta preklápať na zimšie časy a vtedy to ešte nebolo také populárne, takže my sme ostatní zostali, by som bola vlážni, nechceli sme sa hneď pridať. Zopár ľudí sa k ním pridalo a stala sa z nich taká frakcia, ktorá teda chodila sa otužovať do jazera a potom nám o tom veľmi vzrušene rozprávali. My ostatní sme pozorovali a mysleli si o nich svoje. Keď sa ale viac a viac ľudí začalo pridávať do tejto frakcie, trochu som zostala taká znepokojená. A prvýkrát si pamätám, že som si tak nejak zvedomila, že tá moja zimomravosť mi vlastne vadí a v nejakom zmysle ma rozdeľuje od ľudí, ma oddeluje od ľudí. Ale potom som sa upokojila, že nie všetko je pre mňa, nie všetko ja musím dokázať, robiť. Niektoré veci proste nie sú vhodné pre ľudí, ako som ja, teda zimomravých. No len, pamätám si na zlom, keď jedného dňa som uvidela fotku Veroniky, ktorá bola jedna z tých mojich kamošiek, ktorá sa nechcela pridať, tiež hovorila, že je hrozne zimomrava. A tá fotka bola z jazera. Veronika v ňom stála, veľmi vysmiatá, s rukami nad vodou, s ružovou čiapkou. A vo mne sa vtedy niečo zlomilo. A začala som sa cítiť tak nejak sklamane. A teraz ani nie z Veroniky alebo z toho, že išla do jazera, ale z toho, že ja do toho jazera nejdem. Vtedy som si uvedomila, že to asi nebola tá moja zimomravosť, ale niečo iné, čo ma oddelovalo od mojich kamarátov. Bola to moja neochota sa tejto zimomravosti postaviť. Až s týmto uvedomením vo mne nastala nejaká vnútorná zmena. A uvedomila som si, že ja nechcem byť tá, ktorá si o sebe krvopotne bude držať nejakú mienku a bude sa báť a bude oddelená od všetkých ostatných. Ja chcem byť radšej tá, ktorá so svojimi výzvami zabojuje. A tak som si vymyslela stratégiu. Stratégiu, ako sa môžem k týmto ľuďom ešte v januári tej istej sezóny pridať. Moja stratégia zohľadňovala moje obmedzenia, to, že som bola milovníčka tepla. A tak som si vymyslela, že začnem chodiť do jazera hneď po saune, do ktorej som chodila veľmi rada, samozrejme. A tak som aj hneď na druhý týždeň začala. Po mojej milovanej saune som sa hodila do jazera. A zvyšovala som čas, v ktorom som ňom ostávala. Do konca tej sezóny som sa prepracovala až k tomu, že som sa začala otužovať úplne bez sauny. A preto dnes, ako ma tu vidíte, tak už som vo svojej 7. otužovacej sezóne. Pravidelne otužujem každý týždeň alebo 2 v zime, každý rok. A úplne ma to chytilo.
A povedala by som, že to ani nie je pre tie zdravotné účinky, ktoré sú teda veľmi populárne o otužovaní. To je taký druhotný dôvod. Ale hlavne preto, že táto výzva, ktorú opätovne musím prekonávať, keď idem do studenej vody, pretože stále to pre mňa nie je veľmi príjemné, mi dodala nový pohľad na seba a na úspech. Uvedomila som si, že ako veľa dokážem a zvládnem, len keď si dokážem predstaviť nastavenie svojej mysle. Keď sa nefixujem na to, aká som alebo nie som, ale keď sa pozriem a pýtam sa na to, ako sa viem s novou výzvou popasovať. Až vďaka tomuto môjmu príbehu som si uvedomila dve veci. Prvá, ako veľmi nastavenie mojej mysle ovplyvňuje to, ako sa pasujem so životnými a inými výzvami. A druhá, že u mňa sa prejavujú také dva rozličné spôsoby myslenia. Pri prvom type myslenia mám o sebe alebo o druhých, o veciach nejakú jasnú mienku, ktorej sa držím a o ktorej si myslím, že je nemenná. Napríklad, ako som si o sebe myslela prvú polovicu tohto príbehu, že ja som zimomravá. A to druhé myslenie, alebo druhý typ nastavenia mysle, sa vyznačuje tým, že verím, že ak sa budem snažiť, tak viem seba a aj veci okolo seba ovplyvniť a zmeniť. To bolo vtedy po zlome, keď som si uvedomila, keď som sa opýtala sama seba, ako by som sa mohla s touto výzvou popasovať. Tieto dva typy nastavenia mysle majú aj svoj názov. Dala im ho psychologička zo Stanfordskej univerzity Carol Dweck, ktorá ich pomenovala ako rastové a fixné myslenie. Ešte vyše pred 30 rokmi ju zaujímali postoje žiakov k učeniu a k zlyhaniu a robila množstvo štúdií a experimentov so stovkami žiakov, väčšinou pubertiakov. V rámci týchto prieskumov sa ukázali veľmi zaujímavé veci. Napríklad pri jednom prieskume dali žiakom vypracovať 10 dosť ťažkých úloh z neverbálnych IQ testov a darilo sa im pomerne dobre. Lenže potom, čo prišlo, bolo, že niektorí žiaci následne na svoje výsledky dostali spätnú väzbu v zmysle, že ich chválili za schopnosti. Fíha, 8 z 10, ty si riadne šikovná, alebo ty si veľmi múdry matematik. Iných z tej skupiny chválili za ich snahu. Fíha, 8 z 10, to je výborný výsledok. Musel si na tom tvrdo pracovať. Na základe týchto rozdielnych spätných väzieb sa potom ukázalo, že sa deti v ďalšom kole testovania začali správať inač. Tie deti, ktoré boli chválené za schopnosti, talent a výkon, nechceli už prijať ďalšiu úlohu, o ktorej vedeli, že je ešte ťažšia. Proste odmietli pokračovať, respektíve hľadali nejakú ľahšiu cestu von. Na druhej strane, tí, čo boli chválení za snahu, alebo dostali spätnú väzbu, že museli sa veľmi dobre snažiť, že toto dosiahli, tak 90% z týchto detí chcelo novú ťažkú úlohu. Mali motiváciu pokračovať ďalej. Čo bol ešte dodatočný efekt? Neskôr, po vypracovaní obidvoch týchto kôl testov, žiakom sa povedalo, že táto úloha alebo tieto testy budú prebiehať ešte aj na iných školách a že majú teraz možnosť napísať niečo, nejaké odporúčanie svojim ostatným kamarátom o týchto úlohách. Ukázalo sa, že takmer 40% žiakov, ktorí boli chválení za svoje schopnosti, v tomto hárku, ktorý obsahoval aj miesto na uvedenie svojho skóre z testu, klamalo o tom, aké výsledky dosiahli na svojom teste. Samozrejme, si viete domyslieť, ako klamali, prilepšovali si. Vyzeralo to, že si nechceli priznať svoje zlyhanie, nechceli ukázať, že v tých testoch nedopadli tak dobre. Na základe tohto, ale aj mnohých iných experimentov počas svojho výskumu Carol Dweck vyskúmala dve hlavné veci. Prvá, naozaj existujú dve takéto nastavenia mysle, ktorými disponujeme všetci, podľa toho, aké presvedčenia o učení a inteligencii práve dávame do praxe. Keď myslíme fixne, tak máme presvedčenia ako napríklad: moje IQ a moje vlastnosti sú nemenné, nedajú sa zmeniť. Alebo chyby, ktoré robím v učiacom procese, sú zahambujúce, hanbíme sa za ne. Spätná väzba nám nerobí dobre a reagujeme na ňu možno defenzívne alebo útokom, keď nejakú dostaneme, lebo sa cítime ohrození. Keď zlyháme, cítime sa ako horší ľudia, ako neschopní ľudia.
No a čo to vo výsledku produkuje alebo robí s našimi rozhodnutiami, tak neradi sa púšťame do vecí, v ktorých sa necítime kompetentní a ľahko sa vzdávame pri veciach, ktoré nám spôsobujú príliš veľkú výzvu alebo pripadajú nám ako príliš veľká výzva. Rastové myslenie na druhej strane má presvedčenia ako napríklad moje IQ a iné vlastnosti si viem rozvíjať, ak sa budem snažiť. Chyby sú prirodzenou súčasťou učenia a spätná väzba mi v ňom tiež pomáha. Pomáha mi napredovať. Keď zlyhám, nie som neschopný človek. Iba sa mi niečo nepodarilo. A toto všetko pôsobí tak, že sa chceme púšťať do nových výziev a chceme vidieť, čo nám nové výzvy do života môžu priniesť. Druhý dôležitý záver, ku ktorému Carol Dweck dospela vo svojich štúdiách, je, že naše nastavenie mysle, či už fixné alebo rastové, je len postoj. To znamená, že ho vieme zmeniť. Vieme si ho prepnúť, keď potrebujeme. A to v každej oblasti života. Či v učení sa, alebo v škole, alebo, tak ako ste počuli na mojom príbehu, pri nejakých osobných alebo životných výzvach. Sa mi zdá, že až priam počujem teraz tú otázku, ktorá vám prišla na myseľ. Že ako sa to teda dá spraviť? Ako si môžeme prepnúť nastavenie mysle? Je to naozaj také jednoduché? Dá sa to vždy? Alebo každému? Ja osobne, podobne ako profesorka Dwecková, verím, že toto nastavenie mysle sa dá zmeniť. A ponúkam vám teraz možnosti, ako k tomu pristúpiť. V prvom rade si treba preskúmať pred každou výzvou, pred ktorou stojíme, aké máme nastavenie mysle. Aké myšlienky vám idú vtedy hlavou. Napríklad na príbehu otužovania moje myšlienky vyzerali asi takto. Som zimomravá, to sa nikdy nezmení. Nejdem do toho, nezvládnem to, strápnim sa. Alebo som menej ako ostatní, menej schopná ako ostatní. Tieto myšlienky spadajú do fixného typu uvažovania. Je dôležité, keď si aj toto uvedomíme, aby sme neupadli do nejakej možno hanby alebo pocitu previnenia. Fixné myslenie nie je zlé. Fixné myslenie je vyvinuté alebo sa vyvinulo z nejakého dôvodu. Asi, aby nás ochránilo pred príliš veľkými výzvami alebo nebezpečenstvom. Keď sme boli malí, všetci sme sa narodili ako rastovo zmýšľajúce bytosti. Robili sme prvé kroky odvážne a bez pomyslenia na to, čo môže byť dopad. No a neskôr, keď sme sa sami začali hodnotiť, vyhodnocovať bezpečnosť prostredia, iní nás začali hodnotiť, vyvinul sa nám aj tento typ myslenia. Na niečo nám slúži, ale má aj svoje dopady. Hneď v zápätí máme ale možnosť si uvedomiť, že toto nie je jediný možný pohľad na vec. Je tu ešte druhý typ myslenia, ktorý sme zatiaľ nezvážili a ktorý nám ponúka iný pohľad na seba samého a na túto výzvu. Takže keď si uvedomíme, že máme aj toto rastové myslenie alebo rastový typ nastavenia mysle k dispozícii, tak zrazu nám skrsnú aj iné myšlienky. Čo ak ja nie som taká neschopná a viem sa zmeniť? A nie som v končnom dôsledku až taká zimomravá. A čo ak to vyskúšam a niečo mi to možno do života prinesie? Ak už aj viem o týchto možnostiach a nič potom nespravím, tak nám to nič nepomôže. Čiže ideálne v 3. kroku sa potrebujeme rozhodnúť a konať. A zodpovedne sa rozhodnúť pred každou výzvou môžeme tak, že zvážime dopady buď fixného alebo rastavého nastavenia mysle. Fixné nastavenie nás ochráni pred nebezpečenstvom, čiže ak máme z niečoho príliš veľký strach, tak sa do toho nepustíme, ale to rastové nám ponúka pohľad, že v každej výzve môžeme niečo získať. V prekonaní každej výzvy alebo pustení sa do každej výzvy získavame nový pohľad na seba, že my sme schopní zvládať výzvy. Čiže vzrastá nám sebavedomie a sebadôvera. A takisto v našej hlave sa ukladá ako keby také semienko rastu. Precedens, podľa ktorého sa budeme a začneme správať rastovo aj ďalšíkrát a možno aj v úplne iných oblastiach nášho života. Myslím si, že aplikovať na seba takýto pohľad je veľmi nápomocné. Ja osobne to robím a veľmi mi to v živote pomáha. Ale čo ešte robím, je, že sa snažím toto rastové myslenie nejakým spôsobom šíriť aj ďalej. Keďže som mama a lektorka alebo vzdelávačka, tak si uvedomujem, aký veľký vplyv moje nastavenie mysle má aj na iných ľudí okolo mňa.
Poďme sa teda na to spoločne pozrieť, ako môžeme podporovať rastové myslenie aj u detí. Samozrejme, keď chceme niekoho iného inšpirovať, tak je to veľmi ťažké bez toho, aby my sami sme boli vzorom v tom, čom chceme inšpirovať. Takže pokiaľ sa vám podarilo uvedomiť si a rozlíšiť tieto dva typy myslenia u seba, vedieť ich prijať, vedieť si preskúmať, kedy ktoré preferujete, tak už ste na veľmi dobrej ceste, aby ste mohli inšpirovať aj iných. No a v tomto je ešte možno taký malý háčik, lebo je veľmi zaujímavé sa pozrieť aj na to, že či máte rastové vnímanie smerom k žiakom a žiačkam. Veríte v to, že v správnych podmienkách sa všetci môžu zlepšovať a dosahovať výsledky, dobré výsledky? Že na to, aby sa rozvíjali, im stačí len pripraviť dobré prostredie? Alebo skôr máte presvedčenia o tom, že žiaci, ktorí prišli múdri do školy, tak aj múdri odídu a tí, ktorí v niečom zaostávajú, tak ich nikdy nedobehnú? Na preskúmanie tohto vášho vnímania detí a nastavenia mysle pri vnímaní detí som pripravila 2 cvičenia v pracovných listoch. Takže kľudne môžete začať práve takto. Ak toto máte úspešne za sebou a viete, ako vnímate svojich žiakov, či rastovo alebo fixne, a trošku sa nad tým zamyslíte, že prečo, tak je na vás, aby ste si prepli to vnímanie na rastovo, lebo bez toho sa nedá ani rastovo pristupovať k žiakom. No a čo znamená rastovo pristupovať k žiakom? To je tiež veľmi dobrá otázka, pretože mnoho ľudí, alebo mnohí z nás si myslíme, že keď len niečo budeme rozprávať alebo nalepíme do triedy plagát o rastovom myslení, tak všetko sa vyrieši. Áno, získajú možno žiaci a žiačky nové povedomie o tejto téme, ale pozor, deti hlavne vnímajú to, ako k ním sami pristupujeme. Žiaden plagát nepomôže, ak budeme napríklad vytvárať deťom prostredie, kde sa budú báť robiť chyby. Mám pre vás teda veľmi 3 konkrétne tipy spolu s cvičeniami, ako sa učiť pristupovať k deťom rastovo. Tieto konkrétne 3 tipy zahŕňajú v prvom rade šírenie povedomia. Potrebujete si vytvoriť spoločnú základňu pre uvažovanie. Šíriť poznatky o týchto nastaveniach mysle, ako aj o plasticite ľudského mozgu, a to medzi deťmi, ale aj medzi kolegami. Rovnako tak si potrebujeme posvietiť na spôsob, akým dávate deťom spätnú väzbu. Spätná väzba, ktorú deti dostávajú od nás, rodičov alebo od učiteľov, podporuje, či sa začne báť ísť do výziev, alebo či do tej výzvy práve chce ísť a je motivované k dávaniu veľkej snahy do učenia. Napríklad sa ukázalo, že ak deťom hovoríme, že sú múdre, paradoxne posilňujeme tým ich fixné myslenie. Pozrime sa teraz na tieto typy podrobnejšie. Veľmi vás povzbudzujem, aby ste o tejto téme hovorili s kolegyňami, s kolegami. Urobte si spoločné posedenie pri káve, vypracujte si spolu pracovné listy, ktoré som vám pripravila. Robte všetko preto, aby sa toto povedomie na škole šírilo čo najviac. Všetky zmeny sa totižto jednoduchšie dejú, keď na ne nie ste sami. Máte podporu v komunite a máte niekoho, s kým by ste to mohli prežívať. Ja o tejto téme hovorím, keď chodím, a veľmi som z toho nadšená. Možno, že ešte aj tú motiváciu si tým zvyšujem stále na novo. Tento prvý tip je podľa mňa dosť ťažký na aplikovanie do praxe. Už ideme do tuhého. A hovorím to aj sama zo svojej skúsenosti, pretože je veľmi prirodzené v nejakom zmysle nálepkovať ľudí a deti. Napríklad si predstavte, že vbehnete do izby a tam je hrozný bordel. A teraz, čo vám prvé vyhrkne z úst? Možno poviete, že Bože môj, vy ste také neporiadne deti. Alebo ty si taký neporiadník. Namiesto toho, aby sme len opísali tú situáciu. Bože môj, mne až tuto oči skoro vypadli, keď som zbadala tento bordel. Decka, môžete si to prosím upratať? Keďže robíme toto nálepkovanie, že rovno deti nejako nazveme alebo priradíme im nejakú vlastnosť, namiesto toho, aby sme opísali to, čo práve vidíme a čo nás trápi, upevňujeme v nich fixné nastavenie mysle.
ako to funguje. Keď napríklad ja chlapcovi alebo dievčatku poviem, že ty si taká neporiadnička, tak po čase, keď toto budem dostatočne často opakovať, to dieťa si tú nálepku vezme za svoju a začne sa s ňou stotožňovať. Čiže je možné, že vybudujeme v dieťaťu presvedčenie o tom, že je neporiadne a už sa to ani nezmení. Tým pádom sa aj prestane snažiť robiť si poriadok, lebo je neporiadne. Tak ako ja som bola polovičku svojho života zimomrava. Čo je možno trošku šokujúce vo výskume Carol Dweckovej je, že takéto negatívne vplyvy nálepkovania platia aj nielen na negatívne nálepkovanie, ale aj na to pozitívne. Keď dieťaťu povieme, keď teda nás v niečom poteší, napríklad, že bez reptania si umylo večer zuby a my povieme, ty si také poslušné dievčatko. Namiesto toho, aby sme opisne povedali, čo nás potešilo, ja som taká rada, že si vôbec neprotestovala a išla si tie zuby umyť. Veľa to pre mňa znamená. Ak povieme to tým prvým spôsobom, teda tým označujúcim, nálepkujúcim, rovnako tak posilňujeme u detí vytvorenie si fixného myslenia. Prečo? Pretože tie deti vnímajú našu radosť z toho, že nejaké sú, že majú nejakú vlastnosť, nejakú hodnotu, ako teda poslušnosť. A keďže to u nás navnímali, že my sa z toho tešíme, ako ich dôležité osoby, tak potom sa oni boja, že túto nálepku stratia a že si ich tak veľmi nebudeme vážiť. A že nebudú pre nás už taký poklad, ako boli, keď boli poslušní. Takže pozor, toto sú aj také nejaké skryté nástrahy nálepkovania, či už negatívneho alebo pozitívneho. Aby ste si to lepšie mohli precvičiť, pripravila som pre vás cvičenie aj na túto tému. Držím palce, nie je to ľahké, ja sama som sa dosť potrápila. Druhou a nie menšou výzvou pre nás všetkých je nielen nenálepkovať, ale dávať spätnú väzbu deťom tak, aby u nich podporovala rastové a nefixné nastavenie mysle. Ako to vyzerá? Keď dieťa príde s nejakým dobrým výsledkom, napríklad z testu z matematiky, tak vy môžete ho buď chváliť za tú inteligenciu, alebo za ten výsledok, ktorý dosiahlo, za tú jednotku, ktoré donieslo, alebo ho môžete chváliť za to, oceniť za to, že do toho dal veľa snahy. Prečo je to rozdiel? Je jasné, že deti potrebujú ocenenie, potrebujú chválu, to vôbec nespochybňujeme, ale je veľmi dôležité tú chválu nezamerať na výkon a na talent alebo inteligenciu, ktorá za tým výsledkom tkvie. Ono ich to totiž povzbudí, keď niekomu poviete, že ty si taký inteligentný alebo ty si taký múdry chlapček, ale len na chvíľu. Je to troška ako efekt, ktorý dosiahnete pitím sladkých nápojov. Uhasí váš smäd, ale v podstate budete za chvíľučku hneď smední a potrebujete vypiť ešte 2 fľaše tohto sladkého nápoja. A v konečnom dôsledku vás z takejto výživy bude len boleť brucho. Takto podobne to vyzerá aj s tým oceňovaním výkonu a talentu inteligencie versus oceňovanie snahy. Deti, ktoré chválime za inteligenciu či ich výkony, si svoju sebadôveru neskôr stavajú na nich. A keď narazia na prekážku, tak ich motivácia častokrát klesá. Boja sa zlyhania, aby to náhodou neznamenalo, že už nie sú takí inteligentní alebo takí schopní a talentovaní, ako sme si mysleli. V dôsledku tohto sa môžu potom vyhýbať úlohám alebo k ním pristupovať s nejakým obranným mechanizmom typu mne je to jedno, alebo dokonca s opovrhnutím sa púšťajú do niektorých úloh. Možno to poznáte aj z praxe. Ak teda chceme deťom naozaj do života pomôcť, či s ich sebavedomím alebo schopnosťou prekonávať výzvy, oceňujeme ich za to, že sa púšťajú do tých výziev, že sa zaujímajú o nové veci, že sa chcú učiť zo svojich chýb, že sa neboja robiť chyby. Tým im pomôžeme vybudovať si a hlavne uchovať si nadšenie z učenia po celý život a v rôznych oblastiach života. Viem si predstaviť, že v tomto momente, alebo keď ste si už aj pozreli cvičenia, ktoré som pre vás pripravila, viacerých z vás chytajú aj panika, aj pochybnosti. A chcela by som zodpovedať na 3 najčastejšie pochybnosti, ktoré v súvislosti s týmito rastovými myšlienkami počúvam. Niektorí ľudia sa pýtajú, že no dobré, ale naozaj môžu byť všetci géniovia?
Odpoveď Carol Dweckovej, a teda aj moja pre vás bude, že jasné, že nie je cieľom tvrdiť, že všetci môžeme môžeme maľovať ako Picasso. Ale čo je dôležité si uvedomiť je, že napriek všetkým kartám, ktoré sme si vylosovali, napríklad aj v maľovaní sa vieme rozvíjať a posúvať. Čiže ja nikdy nebudem maľovať obrazy ako Picasso, aj keď mohla by som sa postupným snažením sa a učením naučiť namaľovať, zreplikovať jeho obraz. Takže vždy v každej oblasti je možné sa niekam posúvať. To je to, čo tvrdí Carol Dweck a jej teória o rastovom myslení. Druhá pochybnosť o tom, že či teda musíme sa všetci meniť a vyvíjať vo všetkom, tak na túto ja rada odpovedám v zmysle, že predsa sme slobodné ľudské bytosti, ktoré síce majú možnosť sa rozvíjať vo všetkom, v čom chcú, ale môžu sa rozhodnúť sa aj nerozvíjať. Čiže to, v ktorej oblasti vy budete aplikovať rastové myslenie, do ktorých výziev sa budete púšťať, je v konečnom dôsledku vždy len na vás. Vy sa musíte rozhodnúť. Môžu byť aj dôvody, ja viem si predstaviť dôvody, kedy sa človek vedome rozhodne nerásť a zostať v bezpečí. No a k tomu, že koľko veľa práce nás čaká na tom, aby sme zmenili jednak svoje nastavenie mysle a aby sme sa naučili podporovať deti a ľudí okolo nás v tom rastovom zmýšľaní, tak s tým sa viem veľmi stotožniť. Je to veľa práce podľa mňa. Zároveň ja mám stále veľkú chuť túto prácu do toho dávať. Myslím si, že to má veľký zmysel. Že rastové zmýšľanie naozaj zásadne ovplyvňuje to, aké výsledky, aké potešenie z tých výsledkov a aké správanie a hodnotenie samých seba v konečnom dôsledku máme. Takže podľa mňa, aj keď je to veľa práce, stojí to za to. A vždy, keď sa mi niečo nepodarí, alebo keď sa pristihnem pri tom, že nálepkujem, alebo nedávam práve tú rozvojovú, tú rastovú spätnú väzbu, tak si len poviem, že fajn, veď aj ja som len v procese učenia a tento proces učenia môže obsahovať aj nejaké chyby. Takže už aj vďaka tomu môjmu rastovému mysleniu mi táto práca príde ako prirodzená súčasť celého učenia sa. Na záver vás chcem už len povzbudiť a pozvať, aby ste do tejto výzvy šli spolu so mnou. Urobte si cvičenia, ktoré som vám pripravila, čítajte si články na túto tému, kľudne ma aj kontaktujte, keď budete niečo potrebovať alebo chcieť si overiť. Ja osobne dúfam, do vás toto malé semienko pochybností a rastového myslenia zasiala, lebo mne osobne to dáva veľký zmysel. Myslím si, že v akejkoľvek malej forme toto semienko zasejeme, tak ono si bude klíčiť svojim životom a bude sa prenášať aj do iných oblastí života. Ako Carol Dweck vyskúmala aj vo svojej štúdii, tak preniesť deťom rastové myslenie ohľadom ich inteligencie malo za vedľajší efekt aj to, že v škole napríklad začal klesať výskyt psychopatologických javov. Deti mali menej reportovaných výskytov depresie, úzkosti, ako aj šikany a iných konfliktov na škole. Takže ja si myslím, že to má veľký zmysel a verím, že budete mať tú odvahu a chuť zasiať malé semienko a potom ho pozorovať ako klíči a bujne vo veľký strom, ktorý už len tak niečo nezlomí. Akékoľvek výzvy ho postretnú. Držím palce.